A je to tu. A ja mám kávu. Prvýkrát v histórii dávam kávu preč, lebo som nedočkavý. Stovky kilometrov, možno tisíce. Precestovala táto riadiaca jednotka. Wow! 1053,73 km potrebovala jednotka na to, aby sme s ňou mohli dať čo robiť. Je to ona. Je to riadiaca jednotka, ktorú sme v piatok poslali do Bruselu. Dnes je útorok, 2:30 a je naspäť. 1050, ešte nám to zmerali aj na 30 cm, že? To toľko. No. Dobre, štartujem autotuner a ty mi vytiahni kábliky. Chcem vedieť, či to bude fungovať. No, si pomaly, musím si to sám. Chlapci v Profituningu, tešte sa. Keď ja môžem nepiť kávu, tak oni môžu mákať. Takže to bol tento Sprinter a ideme si ho napinovať. Toto sú mikropiny, to nedám. Je tam. Sleduj! Pozri, teraz dám, že Reed. Víš percentička, ako idú krásne? Odpijem si kávy, vyťahnem si telefón a volám chlapcom do Profituningu, že dneska sa ešte nejde spať. Vidíš? Toto je najkrajší zvuk. Áno, toto je dôležité. Najhoršie sú chyby, error a najkrajší zvuk je ten successful fully. Ten je dobrý, ten je najlepší. Ja som stihol vypiť kávu a ideme to poslať chlapcom do Profituningu. Kámo, ja si myslím, že koleso už bolo vymyslené, ale nič lepšie ako toto nie. Videl si tie etikety na tom? Pozri sa. Žiadna okena, proste odmačovač na brzdy. Nič to nelepá. Dobre, ale máme chlapci z Profituningu poslali. Takže poďme najskôr skúsiť, či jednotka nemá dôvod nežiť. Hej, ja verím, že žije, pozri, ide to robí. V Ride Eku, bum. Sprinterik bude mať toľko koní, minimálne o jedného viacej, keď sa ja pôjdem za chvíľočku previesť. Sleduj. Najkrajší zelený zvuk, aký môže byť. Ešte jeden, že či nám jednotka žije, počkaj. Áno, všetko v poriadku. Opatrne, naozaj opatrne. Wow, emócia do autíčka. A vieš čo? Rozmýšľam, že keďže mi ešte zostáva Lotuska, ja by som dal aj druhú kávu.